prečo Dubaj. Zo Slovenska chodia klienti hlavne kvôli tomu, že sa im nepáči politická situácia na Slovensku. Emiráty sú nejakým majakom stability. A takisto sa im nepáči aj ako je nastavená daňová politika Slovenskej republiky. Čo je taký najväčší mýtus, s čím vám prídu klienti? Jeden z najväčších mýtov, ale myslím si, že posledné roky už je trošku v útlme, je to. Určite neodporúčame klientom, aby prišli, že chcú začať podnikať v Dubaji bez toho, aby mali. Je naozaj ten Dubaj bez dane? Za určitých okolností môže byť. Kam smeruje Dubaj ďalších 5 rokov? Dubaj má absolútne perfektnú imigračnú politiku. Buď tu pracujete, alebo tu podnikáte, alebo sem chodíte utracať peniaze ako turista. Iná možnosť pre nich neexistuje. Touto imigračnou politikou si oni zabezpečujú to, že v dlhodobom horizonte bude stále Dubaj atraktívny pre akéhokoľvek investora. Je lepšie kúpiť apartmán na firmu alebo na súkromnú osobu? Dobrý deň, chcela by som vás privítať na našom dnešnom podcaste. Moje meno je Monika a som z realitnej agentúry Move Homes. Dnes tu mám vzácnu návštevu Kristínu Makovini a Miloša Makoviniho, ktorí sú manželia a zakladatelia firmy Incorportas. Vítajte. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme za pozvanie. V dnešnom podcaste sa budeme zaoberať témami ako sú firmy, víza, dane a všetko spojené v týchto témach, ktoré sú teraz hot a veľa ľudí sa na to pýta, naši klienti hlavne a takisto aj od vás všetci, čo prídu do Dubaja a chceli by mať nejaké informácie. A ako na úvod by som sa rada opýtala, prečo Dubaj a hlavne ako ste sa vy dostali do Dubaja a čo bola vaša taká vízia? Tak v prvom rade ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Som rada, že môžeme aj takýmto spôsobom, či už vašim klientom alebo záujemcom o Dubaj predať nejaké informácie. Naša cesta v Dubaji sa začala tak, že môj manžel pred rokom 2018 poskytoval právne služby. On je vlastne advokát, zapísaný v Slovenskej advokátskej komore a veľa jeho klientov vtedy malo záujem o spoločnosti v Dubaji. Tak vlastne takýmto spôsobom začal objavovať Dubaj a v 2018 sme sa rozhodli, že sa sem presťahujeme. Už sme mali dostatok klientov, aby malo zmysel poskytovať vlastne služby pre nich. A postupne naše služby sa vyvíjali tak, ako sa vyvíjal trh. Bola zavedená DPH, začali sme vlastne poskytovať účtovníctvo a potom bola zavedená korporátna daň, tak sme vlastne pridali vlastne predmet podnikania do našej spoločnosti daňové poradenstvo. Sme vlastne CSP, Corporate Services Provider. Je to vlastne licencia, na základe ktorej môžeme podnikať a vykonávať túto činnosť. Takže zakladať spoločnosti, zabezpečovať našim klientom víza a podobné záležitosti. Medzi naše služby patrí ešte aj otváranie firemných bankových účtov. Už som spomínala tie víza, to vlastne aj s vami spolupracujeme so spoločnosťou Move Homes. V poslednej dobe sme riešili najmä tie zlaté víza. Ako náročné je získať tú licenciu, čo máte? Vy majú to všetci okolo vás, čo tu podnikajú v istom obore? Slováci a Češi, či? Práve, že veľakrát sa stáva to, že poskytujú rovnaké služby tí Slováci a Česi ako my, ale nemajú na tú vlastne licenciu. Majú väčšinou nejaký projektový manažment, alebo aké vlastne? Buď projektový manažment, alebo sprostredkovanie býva často. S tým, že ono nie je ťažké získať takúto licenciu ako také. To treba povedať, že tie podmienky nie sú prísne, ale z nejakého dôvodu väčšina našej konkurencie túto licenciu nemá. Lebo treba si spomenúť, že podobne ako pri realitnej činnosti je to regulovaná činnosť v tom zmysle, že máme určité povinnosti v rámci AML aj KYC, čiže sú to zákony na ochranu proti praniu špinavých peňazí. Máme nejaké reportovacie povinnosti, notifikácie. Je to pomerne dosť. A koľko reálne Slovákov si dnes otvára, alebo aj Čechov v Dubaji, v UAE firmy a využíva vaše služby? Je to teraz taká obľúbená téma pre nich? A teda... No, ťažko povedať, koľko ich je celkovo, ale čo vieme povedať celkom určite je, ten trend je veľmi rastúci. Je doslova boom tohto záujmu a otvárania spoločnosti. Myslím si, že aj z oficiálnych čísel je ten nárast viac než 50% oproti minulému roku.
Že ste videli aj u vás ten nárast tých klientov, hej, za posledný Áno, rok? určite. A hlavne chodia klienti, najmä kvôli situácii, môžeme povedať, že zo Slovenska chodia klienti hlavne kvôli tomu, že sa im nepáči vlastne politická situácia na Slovensku a takisto sa im nepáči aj ako je nastavená daňová politika Slovenskej republiky. To je taký hlavný motivátor, kedy ľudia chodia do Emirátov, teda Slováci. Hlavne aj kvôli tým apartmánom, kvôli tomu kupujú apartmány. Aj to je pre nich atraktívne, áno, pretože ten Dubaj sa vlastne rýchlo rozvíja a vlastne je to pre nich lákavé, pretože aj tie ceny nehnuteľnosti, keď sa porovnajú Slovenská republika versus Emiráty, tak v Emirátoch ten človek si vie kúpiť vlastne v svetovej metropole doslova akože nehnuteľnosť, to je pravda. A z Českej republiky chodia skôr ľudia tak, že je ich viac, ktorí chcú investovať práve do tých nehnuteľností a nepáči sa im vlastne geopolitická situácia. Nestabilita vo svete. Áno, to treba spomenúť, že tie Emiráty sú nejakým majakom stability a v tejto nestabilnej dobe, v ktorej momentálne žijeme, je to niečo, čo je naozaj vyhľadávané klientami. A ak môžem, ešte rád by som určite dodal to, že čo tu nezaznelo, na Slovensku je veľký problém, to nie je ani o politickej situácii, ale je to vyslovene o tej nepriateľskosti toho nastavenia voči podnikateľom vo všeobecnosti. Hej. Áno, že nastavujú vysoké dane, aby zničili malé administratívne podniky. Povinnosti. Áno, presne. Je toho proste veľa. A toto je v Emirátoch naozaj nastavené úplne opačne. Čiže z toho vyplýva, že máte viacej menších firiem, ale máte aj obrovské spoločnosti slovenské. Myslím si, že pre tie úplne najmenšie firmy je to stále pomerne náročné vstúpiť na tento trh, ale stredné a väčšie spoločnosti sú už našimi klientami pomerne často. A čo je taký najväčší mýtus, s čím sa k vám prídu títo klienti? Myslím si, že jeden z najväčších mýtov, ale myslím si, že posledné roky už je trošku v útlme, je to, že vám stačí mať nejakú schránkovú firmu a fakturovať si služby akékoľvek na Slovensko do Čiech a mať daňový náklad. Tá doba schránkových firiem už dávno skončila. To som počula, že vlastne toto je tá výhoda, že oni si tu robia firmu, si to tu vlastne fakturujú na dubajskú firmu a tam si robia ďalej biznis. Ale to asi tak nie je ľahké. Hej? Ľudia často vyhľadávajú zrovna slovíčko offshore v Google napríklad a či je to už kvôli populárnym filmom, kde vidia všelijaké účty tajných agentov a transakcie, ktoré sa robia. Ten offshore je určitý typ spoločnosti, ktorý v Emirátoch je. Je to takzvaný ten tretí režim, okrem mainlandu a free zone spoločnosti. Ale naozaj ten use case scenario pre našich klientov, alebo teda pre klientov z nášho regiónu prakticky neexistuje pre offshore spoločnosti. To znamená, je to vyhľadávané slovíčko, ale väčšina z klientov nevie, čo vlastne offshore firma je a na čo sa dá použiť. To sa mi na vás páči, že neberiete každý biznis, každého klienta, že viete aj usúdiť, že čo je vhodné a pre koho to je vhodné. Preto moja otázka je, že pre koho to nie je vhodné si otvoriť spoločnosť a teda ho viete hneď vyvrátiť z toho tvrdenia tej mienky, čo si on myslí o tom, že to je jednoduché. Áno, tak samozrejme treba pre každého, kto chce ísť podnikať do Emirátov, aby si zvážil, že založenie spoločnosti niečo stojí. Samozrejme sú tam aj ďalšie nejaké výdavky, napríklad na účtovníctvo a na daňové priznania, s tým treba takisto rátať. Takisto aj podnikatelia musia počítať s tým, že budú sa musieť priletieť, budú tu musieť mať, dajme tomu, nejakých zamestnancov, takže tie náklady vieme vlastne ľuďom asistovať s tým. Ale nie je to len o nákladoch, to treba dodať. Je to vyslovene o tom, že my potrebujeme poznať očakávania od toho dubajského podnikania a našich potenciálnych klientov, lebo na základe toho vieme zistiť, že či sú realisticky nastavené. Ak nie sú realisticky nastavené, tak nemá význam ísť do takéhoto obchodného vzťahu, lebo my vieme, že v konečnom dôsledku buď bude problém s otvorením bankového účtu, alebo tie očakávania nebudú naplnené a v takom prípade my nevieme mať dlhodobú spoluprácu. Určite neodporúčame klientom, aby prišli, že chcú začať podnikať v Dubaji bez toho, aby mali predtým nejaké podnikateľské skúsenosti alebo už nejaký podnikateľský zámer na Slovensku alebo v Čechách.
Že by mali byť už skúsení podnikatelia, majú mať niečo za sebou. Presne, mali by byť skúsení podnikatelia, aby sa im nestalo to, že samozrejme podnikanie prináša určité rizika, akože Dubaj nie je zase medicína na všetko. Takže treba proste takto zvážiť ten svoj podnikateľský zámer a prísť sem väčšinou odporúčame klientom, že sa im to oplatí, keď vedia vlastne tržby alebo obrat, ktorý dokážu preniesť do Emirátov, je v objeme 200,000 eur. Vtedy sa im vlastne oplatia aj tie náklady na tú spoločnosť. To som chcela opýtať, že najlepšia rada o 200,000 eur, keď majú tržby, tak tedy je taká zelená, že áno, má to zmysel. Ono je to veľmi individuálne. Samozrejme, každý biznis je iný, iná maržovosť v tom danom biznise, ale štandardne to komunikujeme, že od tých 180-200,000 ak je to po túto hranicu, tak to nedáva naozaj logiku kvôli tým fixným nákladom. Preto odporúčam našim divákom, ak chcú využiť vaše služby, zobrať si tú spodplatnenú konzultáciu, ktorá vlastne následne im bude vrátená, ak si berú vaše služby. Hej? Áno, máme to tak nastavené, pretože mali sme obrovské množstvo telefonátov alebo správ. My nevieme jednoducho obsluhovať WhatsApp ako live chat. Musíme sa venovať našim platiacim klientom. Tak v podstate je to pre nás ako keby taký filter, že keď naozaj má niekto seriózny záujem, nemáme tie ceny, myslím, nastavené tak vysoko a započítavame to na tie ďalšie služby. Aby sme mali istotu, že vlastne tí ľudia si vážia našu odbornosť a náš čas. Predsa len sme v Dubaji už od roku 2018 a máme nejaké skúsenosti. Takisto by som rád dodal aj to, že stáva sa nám pomerne často, že dáme nejakú ponuku alebo máme nejakú úvodnú konzultáciu a potenciálni klienti alebo záujemcovia sa nám ozvú o rok a pol a chcú vlastne pokračovať v tom, čo bolo povedané. Áno, a to sa môže aj situácia vlastne v Emirátoch zmeniť. Možno už niektoré nacenenia, ktoré sme dávali, tak už nie sú také. Ale zase je to úplne normálne. Nie vždy sa vie rozhodnúť človek behom jedného týždňa, že si tu založí firmu. Predsa len si musíte vzťahy nastaviť aj v Európe. Musí sa spýtať nejakých, my väčšinou klientom odporúčame, aby riešili tieto veci so svojimi daňovými poradcami, so svojimi účtovníkmi, jednoducho s akýmikoľvek odborníkmi, ktorí vedia tomu klientovi tiež pomôcť. To je naše najväčšie odporúčanie. Dobre, a teda ak sa vrátime tým firmám, aké typy firiem existujú? A teda koľko by stálo založenie takejto firmy? Takže spoločnosti môžeme rozdeliť do takých troch skupín. Sú to mainland spoločnosti, free zone spoločnosti alebo offshore spoločnosti. Čo sa týka mainland spoločnosti, tak vlastne tá je určená na to, keď chce podnikateľ podnikať v Emirátoch. Že chce oslovovať v Dubaji, v Abu Dhabi, proste v celých Spojených arabských emirátoch svojich klientov. Vlastne je to spoločnosť na toto určená. Treba si uvedomiť vlastne, že platí pre túto formu spoločnosti 9% na daň. Čo sa týka vlastne ďalšej spoločnosti, free zone spoločnosť, tak to je vlastne obdoba súkromného obchodného registru a tam klient alebo teda podnikateľ si musí uvedomiť, že ona nie je určená na pevninské Emiráty. Klient môže obchodovať buď s inými free zonami alebo do sveta. Pri tejto forme spoločnosti je takisto 9% zdanenie, ale za určitých podmienok dokáže klient prísť aj k 0% zdaneniu. Ďalej, čo sa týka offshore spoločnosti, tak vlastne táto spoločnosť tu takmer nikomu neodporúčame, pretože je to forma spoločnosti, ktorá nemá substance. To znamená, že je prakticky nemožné, aby bolo na ňu otvorené bankový účet. A keď nemáte otvorený bankový účet, tak prakticky neviete podnikať. Je to určené skôr na také držanie majetku, ale je veľmi málo spôsobov, kedy to môže klient využiť. A tých 9% nebolo to najskôr tak, že len 5% daň a 9% korporátna daň? Či ako to je? Takto. Spojené arabské emiráty rozoznávajú vlastne dve sadzby dane, 0% alebo 9%, čo sa týka korporátnej dane. Pri DPH máme 5%. Vráťme sa k tej korporátnej dani. Je to 0 alebo 9%. A 0% sa zdaňujú príjmy, alebo respektíve, keď máte základ dane do výšky $100,000, tak ten
tento základ dane máte zdanený 0% sadzbou. Keby ste mali základ dane $200,000, tak $200,000 minus $100,000 vám vyjde $100,000, ktorý zdaňujete sadzbou 9%. Čiže ako to ja chápem, ako taký laik, tak vždycky 5% je DPH z každej firmy a ak tam je tá korporátna daň, tak prvých $100,000 je bez dane, ale ďalších už 100,000. Napríklad zarobí 200,000, tak 100,000 má bez dane, ale daní len tých $100,000, hej? Alebo 200-300,000 dolárov. Presne tak. Vždycky tam je tá zľava na tých $100,000. Presne tak. S tým rozdielom, že vlastne free zóny ešte majú aj tú možnosť, že pri vybraných činnostiach, ktoré keď sú fakturované a sú splnené určité podmienky, tak viete byť v nule bez akéhokoľvek limitu. To viete vy pomôcť tým klientom a všetko nastaviť, hej? Áno, len toto je naozaj veľmi individuálne, takže ono ťažké je aj dať nejakú všeobecnú radu. Tak každý prípad. A tá cena tej firmy, otvorenia firmy asi taká... Keď sa bavíme napríklad o tej freezone spoločnosti, tak náklady na freezone spoločnosť, keď sa bavíme o jednom víze pre jedného investora, otvorenie bankového účtu, založenie spoločnosti a government fees, je to okolo, tak suma sumarum, je to okolo $12,000. A teda napríklad mám autodopravu na Slovensku a chcem si otvoriť v Dubaji firmu, hej, chcem si tu fakturovať, ale reálne je len tam tá firma na Slovensku a tu si to chcem nejak spraviť, že by som vlastne mal sídlo firmy v Dubaji. To by potom bolo do akej kategórie týchto víz? To by bola asi teda tá free zóna? To by bolo hlavne asi nezrealizovateľné, aby to bolo legálne. Takže... Len sa pýtačame otázky, hej, zvonka. Nie, toto by si neviem vôbec predstaviť. Takto je to práve o tom, že veľa ľudí si naozaj myslí, že si založí firmu a bude si len fakturovať. Áno, to sme sa o tom bavili. Áno, hej? to sme sa o tom bavili, ale bohužiaľ nie je to také jednoduché. Vy na to, aby ste vedeli obhájiť takýto spôsob, tak vy musíte mať vlastne v Emirátoch tú substance. Musíte tu mať zamestnancov, musíte reálne tie služby dodávať a vykonávať. Schránkové firmy prakticky neexistujú. Hej, toto je ten najväčší mýtus, čo si ľudia naozaj myslia, že založia si schránkovú firmu a budú iba fakturovať. Nie je to tak, je to nelegálne a je len otázka času, ak to takto niekto má zrealizované, kedy im na to prídu. Ak to chcú mať naozaj legálne, tak by mali takéto otázky riešiť so svojimi daňovými poradcami. Dobre. A dá sa to založiť na diaľku firma v Dubaji, alebo musia byť tu? Áno. Firma ako taká sa dá založiť na diaľku. Je to väčšinou behom jedného týždňa. Klient na to potrebuje 3 unikátne názvy, zaplatiť samozrejme poplatok a firma je založená. Na čo klient potrebuje byť v Emirátoch, je vlastne, keď sa mu vydáva Emirates ID. Veľa ľudí možno si povie, že na čom je Emirates ID, ale takmer všetky právne úkony, ktoré sa robia v Emirátoch, tak vlastne sa preukazujete týmto Emirates ID. Už len do budovy, keď prídeme, tak spýtajú ID napríklad, a na telefónne číslo, ID, presne. Všetko. Pre podnikateľov je dôležitý najmä bankový účet. Bankový účet, keď si podnikateľ otvára, tak je to jedna z prvých otázok, ktoré bankár pýta, že chce vidieť Emirates ID. Takže vlastne pre tieto účely vystavenia toho Emirates ID musí klient vlastne prísť, absolvuje medical, absolvuje vlastne na imigračnom otlačky. Koľko to trvá taký ten celý proces tej firmy? Odporúčame klientovi, aby fyzicky bol prítomný v Emirátoch aspoň týždeň až 10 dní. A ten klient, čo má tú firmu v Emirátoch, musí mať aj kanceláriu? Či... Je to individuálne podľa toho, či má free zone alebo mainland spoločnosť. Pri free zone spoločnosti veľa tých free zone ponúka aj flexidesk. To znamená, že má nejaké ako keby vyčlenené miesto na sedenie, že nemusí mať prenajatý office. Pri mainland spoločnosti, ak chce ten klient mať nejaké zamestnanecké víza alebo teda mať zamestnancov, tak závisí od veľkosti prenajatého priestoru alebo od veľkosti toho ofisu, koľko víz mu bude príslúchať. Tak a teraz sa dáme k ďalšej téme. Dane v Dubaji a pravda bez marketingu. Teda je naozaj ten Dubaj bez dane? Za určitých okolností môže byť pri správnom nastavení. Je možné dosiahnuť 0% zdanenie.
Čo ale treba zobrať do úvahy je naozaj, musia byť splnené určité podmienky. A druhá vec, čo je veľmi dôležitá, je, že tie náklady tam nejaké sú fixné, tak či onak. To znamená, to, že nie je žiadna daň, neznamená, že ten setup celý je zadarmo. To už len z nášho normálneho života. Už my tu nemáme žiadnu daň z našich príjmov, ale platíte salík, nejaké extra fíčka pri dive a všetko stojí. Len vyjdete z domu a už miniete hneď 100 dirhemov. Čiže ten život naozaj tu všade niekde niečo stojí. Už len teraz začali robiť tak, že parkovanie dali, že sťahujú zo salíku. Kedy to bolo len tak, 3-4 dirhemy, teraz 20 dirhemov niekde hodina. A už sa to tak nabaluje, že nie je tu tá daň, ale zase niekde inde si to berú, tieto poplatky ako štát, podľa mňa. Áno, tak majú to celkom dobre nastavené. Emiráty ako také majú veľmi dobre nastavenú imigračnú politiku. Viackrát vlastne odznelo aj v tomto vašom podcaste, že je to bezpečné miesto. A jednoducho je to daň za to, keď ľudia chcú žiť v bezpečnej krajine, tak ono sa to nedá zabezpečiť úplne zadarmo. Aj tá čistota v tých uliciach niečo stojí, predsa len tí zamestnanci, ktorí to upratujú pre tú municipality, tak sú z niečoho platení. Kamerové systémy všade. Presne. Keď sa niečo stane, vidia z každého uhlu nájsť, čo sa stalo naozaj. Presne. Takže v tomto je to, táto bezpečnosť a stabilita je atraktívna aj pre tých podnikateľov. A vlastne to sme ešte chceli povedať. Kedysi, keď sme vlastne začínali s podnikaním, tak hlavnou motiváciou pre podnikateľov bolo to, že si zakladali spoločnosti kvôli žiadnym daniam. Áno, lebo v tom čase tu neboli vlastne žiadne dane. Odkedy začali tie dane vlastne od roku? V 2017 zaviedli DPH. 2018 zaviedli DPH. Áno, tak nejako to bolo, spamätám. Áno, tak v 2018 zaviedli DPH a potom v 2023 korporátnu daň. A vtedy teda pred týmito obdobiami sem ľudia chodili hlavne kvôli tým nízkym daniam, teda žiadnym daniam. V minulosti k nám chodili podnikatelia vlastne výlučne za účelom úspory na daniach. Vyslovene tá motivácia bola dane, alebo žiadne zdanenie. Ale je vidieť, ako po covide, obzvlášť po covide sa celá táto motivácia u podnikateľov nastavila alebo prenastavila inak. V súčasnosti je to o tom, že slovenskí podnikatelia, týka sa aj českých podnikateľov samozrejme, nevedia na Slovensku v Čechách nájsť pracovnú silu. To znamená, nevedia bezpečnosť, stabilitu zabezpečiť takú, ako máme my v Emirátoch. A už momentálne dane sa spomínajú, ak vôbec, tak len veľmi okrajovo. Už je to vyslovene o tom, že podnikatelia chcú mať priestor a stabilné podnikateľské prostredie a chcú podnikať. Čiže už to neriešia tí klienti až tak. Áno, už sa nestáva to, že vlastne majú záujem o nejaké iba založenie firmy, ale už sa do Emirátov aj reálne sťahujú. Už si tu kupujú aj nehnuteľnosti, sťahujú sa sem s celými rodinami, deti im sem chodia do školy, prakticky z tej Európy prichádzajú investori sem. To vidíme my ten náraz za posledný rok, že už nebolo tu len veľa investorov, že investujú, ale aj pre seba, že kupujú a sa sem sťahujú s rodinami. Máme veľa klientov, čo prišli sem s 2 dcerami a s deťmi. Stále častejšie sa aj na nás obracajú klienti s tým, či im nevieme odporučiť nejakú vysokú školu alebo stredné školy vyslovene pre deti. Je to vidieť. A čo je najsmutnejšie je, že zrovna sú to tí najaktívnejší ľudia z nášho regiónu. Sú to tí ľudia, ktorí tvoria nejaké pridané hodnoty a to sú tí, ktorí sú najmobilnejší a sú prví, ktorí odídu. Malo by sa ich viacej podporovať na Slovensku, ale tým pádom si ich ukradneme sem do Dubaja. Jak sme tu aj my skončili vlastne. Áno, presne. My vlastne tí šikovní sme prišli do Dubaja. A teda ďalšia otázka bola, že aké chyby robia Slováci pri týchto daniach alebo zdanení. S týmto vlastne vy viete tiež pomôcť a vyvarovať sa týmto chybám, hej? V podstate je to presne ako keď si zapínate košelu. Keď si zapnete prvý gombík zle, tak si zapnete zle celú košelu. Je to veľmi dôležité začať aj s tým správnym setupom. V prvom rade by klienti mali spraviť to, že si nájdu nejaké informácie alebo že si dohodnú konzultáciu a zistia, aké sú možnosti, aké sú typy spoločností a ktorá z týchto spoločností je vhodná pre nich. Až potom je dobré, keď si začnú vlastne tú spoločnosť zakladať.
A tu sa vlastne stretávame najčastejšie zrovna s tým problémom, že klient si dá tú úvodnú konzultáciu a získa nejaké informácie, či už z nášho webu alebo webu konkurencie a potom, keď príde k nejakej realizácii, tak si povie, ja si to zvládnem urobiť vlastne sám. A potom sa veľmi často zrovna stáva, že o nejakého pol roka, rok, ten istý klient proste príde a povie, OK, došiel som po túto úroveň a neviem si otvoriť bankový účet. Alebo neviem, toto sa ma pýtajú a neviem to zdôvodniť. A je to naozaj veľmi komické, že to, čo vyzerá veľmi jednoducho, keď to robíme my, není tak jednoduché, keď ten človek si snaží po vlastnej línii vyriešiť. Aby vlastne ušetril pár tisíc. Áno, ale v podstate, keď to tak môžem povedať, napríklad naša pridaná hodnota nie je to, že založíme tú spoločnosť. Založiť spoločnosť si viete aj sami. Hej, to nie je akože pridaná hodnota. My všetko, čo robíme pre toho klienta je, že podriaďujeme to, aby mal funkčný bankový účet, pretože bez bankového účtu ten klient prakticky nemôže podnikať. Nevie fakturovať, nevie príjmať transakcie. Jednoducho ten bankový účet je veľmi dôležitý. My máme napríklad 100% úspešnosť otvorenia bankových účtov a je to práve preto, lebo už keď zamýšľa ten klient, ten predmet podnikania, ktorý bude mať v Emirátoch, tak my už vtedy konzultujeme s bankármi, že či pre takéto predmety podnikania otvárajú bankové účty, lebo kedy sa stávali aj také veci, že podnikateľom zatvárali bankové účty. Hej? Takže my to máme dopredu odkonzultované s bankármi, že nebude žiadny problém a až potom pristupujeme k zakladaniu spoločnosti. A čo sa týka takéhoto ChatGPT, a máte určite veľa klientov, už prídu ako profesionáli, že vedia všetko z ChatGPT. Sú to informácie správne, alebo... Tak treba si uvedomiť, akým spôsobom fungujú tieto AI modely, neviem, či to môžem tak nazvať. A oni vlastne zbierajú dáta, ktoré sú verejne dostupné a veľakrát napríklad, keď sa klienti pýtajú na ceny, tak čo vlastne urobí ten ChatGPT? Zozbiera z tisícov stránok nejaké dáta, zoradí si ich podľa relevantnosti a potom ich spriemeruje. Hej, a to je... spriemerovanie určite nebude tá správna varianta. A druhá vec je úplne iné, keď ten prompt do toho chatu GPT dáva niekto, či ho dáva daňový poradca, či ho dáva advokát, ktorý vie tie riziká, vie, akým spôsobom to naformulovať a ako keď to dáva nejaký bežný užívateľ. Hej, aj ten výsledok je úplne iný. Takže áno, posledný rok máme veľa expertov, ktorí sa na nás obracajú a či už spochybňujú nacenenie našich služieb, alebo vo všeobecnosti aj government fees. Alebo vlastne to, čo viete, spochybňujú veľakrát len preto, že to prečítajú niečo iné na ChatGPT. Problém je ten, že je tu strašne veľa aj indických providerov a veľakrát ten ChatGPT dáva tým záujemcom o napríklad aj naše služby odpovede z týchto stránok. A tí vám slúbia hory doly len preto, aby ste si objednali... Potrebujú ten biznis. Presne. Hej. Ale nejde ani len o to, že sú to indickí provideri, akože to samé o sebe není ten faktor. Ide skôr o to, že na tom internete je veľa aj neaktuálnych údajov. A predsa len tie ceny sa menia sa takisto tie správne poplatky, alebo nazveme to government fees, tých jednotlivých zón. To znamená, je tam určitá zmena a taktiež treba uvažovať nad tým, že máme tam ďalšiu premenu a to je corporate tax, to je korporátna daň a tá sa vyvíja tiež. To znamená... A ja som presne na toto náražala, ja som presne náschvál pomenovala, že sú to indické spoločnosti, pretože napríklad tieto indické spoločnosti mieria na tých Indov doma, ktorým vedia zabezpečiť víza. To je pre nich najatraktívnejšie, že oni chcú byť vo vyspelej ekonomike a chcú mať zabezpečené víza. Pre našinca je možno dobrá téma daňovej optimalizácie, ale tej sa tie indické stránky, dajme tomu, nevenujú. Takže aj keď štatisticky si zoberiete, aké informácie vám vlastne ten ChatGPT dá, tak on vám berie väčšinou z tých indických stránok. Lebo ich je veľa. Ale oni sú zamerané na iné veci, na iný trh, na inú cieľovú skupinu. Kdežto pre tých Slovákov a Čechov sú dôležité úplne iné ukazovatele. Oni do Dubaja idú za úplne iným účelom. A to bola tá ďalšia otázka, že kedy je Dubaj legálna optimalizácia a kedy problém? Tak legálna optimalizácia je to vtedy, keď reálne dodáva, alebo reálne dochádza k dodaniu služieb z Emirátov a sú v primeranej hodnote.
Bavíme sa o transfer pricingovej transferovej dokumentácii teda pri závislých osobách, ale nechcem zachádzať príliš do detailu. A samozrejme musíte mať, to je kľúčové, ten substance. Ten substance je vyslovene o tom, že keď fakturujem zo subjektu z Emirátov, tak on musí mať office, musí mať výrobné prostriedky, musí mať nejakých zamestnancov. Ale je to veľmi individuálne, lebo každý ten business case je odlišný. Treba si overiť tieto informácie hlavne s daňovými poradcami. Toto sú veci, na ktorých naozaj netreba šetriť. A s daňovými poradcami tu v Dubaji či na Slovensku? Na Slovensku. Ako náhle, napríklad my veľmi radi spolupracujeme či už s advokátmi alebo s daňovými poradcami. Sú to ľudia, ktorí hovoria práve našim jazykom. Aj manžel je advokát, ja mám skúsenosti z auditu. My to vlastne týmto profesiám vieme veľmi dobre vysvetliť a vieme ich upozorniť aj na rizika. Hej? Tým, že ten podnikateľ chceme, aby sa venoval hlavne tomu podnikaniu a tieto zložité otázky, či to je legálne, nelegálne, to nech nechá na nás a na daňových poradcov. Ja by som len dodal, že naša spoločnosť má licenciu na poskytovanie daňového poradenstva v rámci Emirátov. Takže... Áno, vlastne... Čiže to je ďalšia výhoda z vašich služieb, čo klienti získavajú. Áno, to je presne to, že my poskytujeme aj in-house účtovníctvo, máme rozmanitú klientelu, realitné kancelárie, reštaurácie, výrobu, ITčkárov. Jednoducho je tam naozaj toho veľa a vieme to dodať v európskom štandarde, v európskej kvalite. Áno, je možné, že niekde klienti nájdú aj lacnejšie riešenia, ale my sme pre nich kedykoľvek k dispozícii a vieme im dodať európsku kvalitu. Dobre. Ďalšia téma, do ktorej by som išla, sú víza. Víza do Dubaja, ktoré áno, ktoré nie. Tak vieme, že dvoje také tie víza, ktoré sa teraz aktuálne sú Golden víza, veľmi zaujímavé vďaka tým výhodám a z toho vkladu. A druhé víza sú business víza. Áno, tak vlastne to asi každý deň máte nejaký dotaz, predpokladám, od vašich klientov za tie Golden Visa. Tak len si možno povedzme, že je to vlastne suma nehnuteľností musí byť na 2 milióny dirhamov a vtedy vlastne sa ten investor kvalifikuje na to, aby si mohol požiadať o Golden Visa. Áno, stretávame sa s tým, je to veľmi časté. Prakticky tie víza vám umožňujú vstup do krajiny, takže počas doby 10 rokov vlastne vy nemusíte riešiť, či vám expirovalo nejaké vízum, ale máte prístup kedykoľvek vlastne do Emirátov, lebo tu vlastníte nehnuteľnosť. Tieto Golden víza viete vlastne zasponzorovať aj svoju rodinu, manželku, manžela, deti, prípadne rodičov. Hej, to je ten first of kin, čo využíva u nás tiež veľa klientov. A ďalší taký benefit, teraz to ohlasili aj Emiráty, tie Golden Visa majú, že robia aj repatriačné lety. V prípade, že by sa niečo vyskytlo v nejakej krajine a máte tie Golden Visa, tak vlastne aj Emiráty sa o vás postarajú ako o vlastného a pošlú vám vlastne repatriačný let. Myslím si, že oni to volajú konzulárna asistencia. Áno, ale niečo ešte tam bolo. Tam bolo, že keď sa stratí pás, tak vedia vybaviť do pol hodiny dokument. Hej. To je konzulárna a repatriačné takisto pokryjú náklady v prípade úmrtia pre rodinu zosnulého. Takže to sú také veľké vedy, vďaka teraz veľa ľudí to chce, má teraz klientku, ona chcela hneď kúpiť apartmán, lebo potrebuje hneď zlaté víza. Ale čo bolo teda to, že inak sme sa o tom bavili a nezobrala to odo mňa, obišla ma, skúpila od niekoho iného, koho poznáme navzájom. Ale všetko mala informácie, proste prehliadky a tak odo mňa. A ako bolo to nefér podľa mňa, ale tak už to je náš biznis a teda dúfam, že možno neskôr ma odporúči, alebo teda, že nejak sa mi to vráti možno naspäť. Ale teda čo bola tá otázka, že ona chcela projekt z papiera, teda od developera vo výstavbe, s tým, že najskôr zaplatí len tých 20%, potom zapis do katastra a až potom by dostala tú listinu vlastníctva nejak do pol roka. Ale reálne, kedy ten klient môže požiadať tie zlaté víza? Keď má vlastne okut. Áno, to je tá liga, áno. To je vlastne... Čiže predtým sa nedá vôbec požiadať o tie víza. Nie. Treba mať, štandardne to býva tých 20% plus 4% DLD poplatku. Áno. A pozor, toto sa bavíme o Dubaji. Potom sú aj iné Emiráty a tam väčšinou to funguje tak, že musíte mať splatenú celú nehnuteľnosť, aby ste mali nárok na tieto zlaté víza. Ja ešte pri týchto zlatých vízach možno poviem, veľa klientov si myslí, že
keď máte zlaté víza, máte túto rezidenciu, takže máte automaticky daňovú rezidenciu. Pozor, tu treba rozlišovať. Je rozdiel mať rezidenciu, respektíve právo na tento trvalý pobyt alebo prechodný pobyt v Emirátoch a daňovou rezidenciou. Daňovým rezidentom ste až vtedy, keď sa v krajine nachádzate viac ako 183 dní a máte tu svoje centrum záujmov. To znamená, že máte tu prácu, rodinu, deti sem chodia do školy, máte tu manžela, manželku. Jednoducho toto si treba dávať na to veľmi veľký pozor a rozlišovať tieto dva pojmy. Ale oni vedia naozaj 100% vždycky získať tie zlaté víza, aj keď nie je ešte tá budova postavaná, že to je počas konštrukcie? Áno. Máte 100% úspešnosť aj v tomto, hej? Že... Tak, áno, keď máte ten okút, keď sa bavíme o Dubaji, hej. máte okút, tak vieme začať ten proces. Máte vlastne vlastníka nehnuteľnosti, ten prejde procesom vlastne víz. Vieme tieto víza zabezpečiť do 48 hodín. Už sa nám to podarilo aj 24. Áno, máte tú express službu, hej? Áno, máme express službu, vieme to, máme už aj spokojných klientov. Ja si myslím, že rekord bol 12 hodín. Rekord bol 12 hodín, ale pre istotu upozorňujem, aby sme nedávali nejaké informácie do 48 hodín určite. S tým, že tam treba rátať, že toto je vlastne pre toho majiteľa nehnuteľnosti. Ak chce potom sponzorovať víza svojim deťom, manželke, manželovi, tak tam treba rátať ešte viac času na to, pretože my musíme počkať, kým dostane víza ten majiteľ nehnuteľnosti. Čiže najskôr sa ten majiteľ, až potom následne vybaviť pre nich. A to isté môže využiť tiež tú express službu. Samozrejme je to asi trocha drahšie ako normálne. A koľko je taký normálny čas na vybavenie zlatých víz, ak by nechceli vyplatiť tak extra peňazí? To je zrovna sa to mení, hej, v čase. Momentálne, alebo z posledných informácií to bolo až 14 pracovných dní. Zvyklo to byť 10 pracovných dní. Asi majú tak veľa tých požiadaviek? Či... Môže to byť tým, ale oni často sa stane aj, že menia nejaký imigračný systém, alebo sa možno len vyhovárajú, naozaj ťažko povedať, ale naposledy to bolo 14 dní, čo bolo naozaj veľa. Ale zase nemáme skúsenosti, že by väčšinou chodia ľudia do tej expresnej varianty, lebo predsa len už sú to aj takí solventnejší investori a pre nich čas je drahý, takže radšej, lebo vy musíte vlastne byť počas tej doby tých víz v krajine. Takže radšej si to vybavíte do tých 48 hodín, aby ste mohli potom fungovať ďalej. A potom vlastne pridaná hodnota je aj to, že keď sa vydajú tie víza tak rýchlo, tak povedzme si to na príklade. V pondelok klient príde, v stredu, štvrtok už má Emirates ID v ruke, najneskôr v piatok. To znamená, vie si otvoriť osobný účet, zobrať telefónne číslo, vie ďalej fungovať. Je to úplne iné ako... Áno. Lebo reálne aj tak ten človek, keď nepriplatí tú extra službu, tak musí platiť aj tak nejaké ubytko niekde, čo ho vidie možno ešte viac ako tá express služba, že? Presne toto je, že tak, keď si to zvážite, je to rozdiel 2 dní versus 14 dní. Áno. Ak nemá samozrejme nejaké svoje bývanie tu ten klient, tak si zaplatí, tie ubytovania nie sú lacné, minimálne tých 100 eur na noc. Presne. A tam treba si ešte dávať vlastne pozor na to, že toto sú vlastne víza na tú nehnuteľnosť, oni sú viazané k tej danej nehnuteľnosti a ak by si chcel klient takisto otvoriť spoločnosť, môže a nemusí si tam vlastne odtiaľ zobrať víza vlastne tej spoločnosti, keď už má tieto zlaté víza. Ale pri akýchkoľvek úkonoch v Emirátoch potrebuje mať tú rezidenčnú kartičku Emirates ID, presne, aby si vedel zobrať, vedel si otvoriť vlastne bankový účet, vedel si zobrať telefónne číslo a mohol tu fungovať. To je dôležité. Ale teda by som ešte takej rýchlejšej téme, to dedenie a majetok, téma, ktorú nikto nerieši, až kým sa niečo nestane. Ak môžeme mať také rýchlejšie odpovede, aby to tí klienti mali aspoň tak z časti nejakú informáciu a potom ďalej už si môžu s vami tú konzultáciu zaplatiť. Prvá otázka moja je, že čo sa stane s majetkom v Dubaji, keď sa niečo stane, hej? Ten majetok sa dedí vlastne podľa práva šaria. Čiže toto platí šaria aj pre cudzincov? Alebo cudzinci idú podľa ich krajiny? Je tam riziko, že by sa uplatnilo. Hej, že on to nikto nevie, hej? Oni nevedia, že či ste muslim alebo nie ste muslim. To riziko tu je. A to dedenie je
je inak nastavené aj tie kategórie dedičov, ako sme zvyknutí z nášho právneho prostredia. Ako viem to povedať na nejakom príklade. Už ste mali nejakú takú reálnu situáciu, nedaj Bože, že sa niečo stalo, že ste museli riešiť dedenie? Priamo u nás, u klientov nie, ale počuli sme, že nejakým Slovákom sa to už stalo a bol to veľký problém. Bol to veľký problém. Že to trvalo veľa času a... Myslím, že stále sa to rieši. A možno to bolo aj medializované. Bolo tu nešťastné úmrtie jedného Slováka v určitom hoteli a myslím si, že stále sa to rieši. A on mal aj apartmán, ten človek? Myslím si, že tam nebol problém s apartmánom, že či mal nejaké vlastníctvo, ale stále sa to rieši kvôli tomu, že boli tam nejaké nároky voči tomu dedičstvu. Ako áno, tam nejde len o ten apartmán, ale ide napríklad aj o prístup k bankovým účtom. Hej, jednoducho, keď tu má človek akékoľvek investorské aktivity a má tu majetky aj na účtoch, tak na to, aby jeho rodinní príslušníci dostali prístup k tomu, tak neviem si predstaviť, že prídete na prepážku banky a začnete tam niekomu možno lámanou angličtinou vysvetľovať, čo sa stalo, ešte ste aj v nejakom šoku alebo niečo. Takže je to vlastne taká poistka, tento závet. Ten závet určite odporúčame každému, kto vlastní nehnuteľnosť v Emirátoch s tým, že čo je dôležité, je rozlišovať, že každý Emirát má trošku vlastné pravidlá, ktoré sú špecifické. To znamená, že ak napríklad vlastníte nehnuteľnosti vo viacerých Emirátoch, tak je možné, že budete potrebovať viacero závetov mať registrovaných. To viem, že to potom uľahčí ten čas, je to do týždňa vybavené a netreba sa tu naťahovať rok, 2 roky s autoritami v Dubaji, hej? Presne. Lebo ten systém to je úplne iný ako u nás. Je to v podstate ako také poistenie, akože nechcete, aby sa niečo zle stalo, ale keď už sa to stane, tak máte vlastne riešenie. Poistené všetko. Že keby chceli vedieť viacej informácií naši diváci, tak vás môžu osloviť s týmto a vy ste na to profesionáli. Jasne. Dobre, a teda ako realitný majetok a firma, prepojenie. Moja otázka by bolo, že je lepšie kúpiť apartmán na firmu alebo na súkromnú osobu. Jeden detail, čo je odo mňa, v Dubaji sa nedá kúpiť na slovenskú firmu, jedine na dubajskú firmu, tak? Ja by som doplnil, že nedá sa na žiadnu zahraničnú firmu. Nie je to o slovenskej firme. Áno, musí to byť lokálna spoločnosť. Áno, aj toto je častá otázka. Tam treba rozlišovať, na čo tú nehnuteľnosť potrebujem, na čo ju chcem využívať. Ak ju chcem využívať pre seba, není problém a kúpil by som to na fyzickú osobu. Pokiaľ ju chcem ďalej prenajímať alebo ju chcem neskôr predať so ziskom, pokiaľ možno, tak treba zvážiť, či ten zisk je taký veľký, alebo ten príjem z toho nájmu taký veľký, aby pokryl tie náklady na správu spoločnosti. Hej, lebo tam treba zobrať do úvahy aj to, že vy keď máte nehnuteľnosť napísanú na spoločnosť alebo vlastníctve spoločnosti, tak tú spoločnosť musíte udržiavať. Sú tam nejaké udržiavacie náklady. To je jedna vec. A druhá vec je, budete daniť 9%, ak budete mať základ dane nad $100,000. To znamená, toto treba zobrať do úvahy, ale pozor, daní spoločnosť a už potom nedaníte vy na úrovni fyzickej osoby na Slovensku, ak ste slovenský daňový rezident. Dúfam, že som to povedal zrozumiteľne, ak nie, tak to skúsim preformulovať. A ak som slovenský daňový rezident, žijem na Slovensku väčšinu roka, platím tam dáne z celosvetových príjmov a mám nehnuteľnosti v Dubaji, ktoré prenajímam, tak mal by som ich vykazovať tieto príjmy v slovenskom daňovom priznaní. Síce v Emirátoch sa nedania, ale na Slovensku áno. Ale čo keď my napríklad máme na krátkových prenájmoch, my tu daníme už tie príjmy, vlastne ako na firemný účet, my to normálne zdaníme 5%, 9%. Môže tam byť dvojité zdanenie ešte znova na Slovensku? Takto, to ale nie sú príjmy vaše, ale to sú príjmy vlastne toho daného klienta. Vy to pre nich, predpokladám, iba spravujeme. Všetko sa to musí daniť. Ten klient by to mal vlastne uviesť v tom daňovom priznaní. Takže my v takom prípade odporúčame, ak je to pre toho klienta akceptovateľné, založiť si spoločnosť, pretože spoločnosť je daňovým rezidentom v Emirátoch už z toho titulu, že vlastne tu je, že je to vlastne spoločnosť. Odporúčame možno, keď je taký investor, ktorý kupuje viacero nehnuteľností, že predsa len keď je to... Keď má niekto garzonku za 200,000 eur, tak sa to podľa mňa neoplatí. To sa neoplatí. A samozrejme riziko je na klientovi. Áno, my vždy odporúčame, aby tie príjmy
priznal. Keby náhodou došlo k nejakému úniku informácií, nechcem zbytočne strašiť, tak aby proste ho nedodanili potom z daňového úradu. My vždycky odporúčame poradiť sa svojim vlastným daňovým poradcom a takisto teraz už je tu veľakrát nové to, že sa dá odrátať, dá sa to optimalizovať tým, že tam prirátajú servisné poplatky, zariadenie apartmánu, účty a veľa toho, čo sa dostane možno na nulu veľakrát. Takže tiež toho sa teraz dá. Máme to ako, myslím, že ako prvý vieme teraz z týchto našich agentúr, že málo kto to vie, to sa dá robiť, optimalizovať a tým pádom veľa klientov to má očistené, tí, čo to chcú priznávať a kto to robí. Dobre, ďakujem vám teda za tieto otázky, odpovede. Posledné, čo by som dala na záver, čo by som chcela spýtať, čo si myslíte vy, kam smeruje Dubaj ďalších 5 rokov? Ja si napríklad myslím, ako som už spomínala, Dubaj má absolútne perfektnú imigračnú politiku. To znamená, že buď tu pracujete, alebo tu podnikáte, alebo sem chodíte utracať peniaze ako turista. Iná možnosť pre nich neexistuje, takže myslím si, že touto imigračnou politikou si oni zabezpečujú to, že v dlhodobom horizonte bude stále Dubaj atraktívny pre akéhokoľvek investora. A keď to porovnáme so situáciou, ktorá momentálne je v Európskej únii alebo v Spojených štátoch, tak ten Dubaj alebo Spojené arabské emiráty si touto pozitívnou imigračnou politikou držia tú atraktivitu. Takže myslím si, že v horizonte 5 rokov bude Dubaj stále rovnako atraktívny. Na tom svetovom trhu. Určite áno. Nemyslím si, že teraz situácia, aká je vo svete, že Dubaj alebo Emiráty vlastne niekto dobehne do 5 rokov. Ja si myslím, že to bude stále veľmi trendová destinácia, ktorá bude rásť. Hej, môžeme sa baviť o tom, že či dojde k nejakým malým korekciám, ale 5-10 rokov ja tam vidím veľmi, veľmi pozitívne. Samozrejme, bude určite odpovedať Dubaj aj na to, keby prišla nejaká svetová kríza, ale vidíme vlastne z minulosti, ako sa Dubaj zachoval. My sme tu napríklad boli aj počas covidu, však samozrejme aj vy, tak videli sme, ako táto krajina fungovala, ako všetko fungovalo prakticky bez obmedzení. Neboli tu žiadne reštrikcie, ako napríklad na Slovensku alebo v Európe. Úplný chaos vládol a my sme tu mali všetko zorganizované perfektne. Takisto bola ekonomická kríza, kedy si Dubaj prijal nejaké legislatívne zmeny, úpravy a to podnikanie fungovalo po kríze úplne bez problémov. Oni majú obrovské šťastie to, že tu majú vlastne tie nízke dane, čiže oni vedia vždy prilákať tých zahraničných investorov, takže tá ekonomika bude stále atraktívna. Dobre, super. Tak ďakujem vám za dnešný rozhovor. Bolo to veľmi zaujímavé určite pre našich divákov a teda aj pre vás, naši drahí diváci, ak vás niečo zaujalo a chcete vedieť viac, tak neváhajte nás kontaktovať, či už mňa, Miloša alebo Kristínu. A dáme aj vám dole do informácií naše kontakty a budeme sa tešiť na vás. Budeme sa tešiť na spoluprácu. Ďakujeme pekne. Za pozvanie.